Vítajte vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s denníkom SME. Ahojte priatelia, počúvate cestovateľský podcast Všesvet, v ktorom sa každý útorok porozprávame o nejakom zaujímavom výlete do sveta či spôsobe cestovania. Dnes to bude doslova koniec sveta, lebo s Mišom Foltínom sa vyberieme do Patagónie. Porozprávame sa o najjužnejšom meste Ushuaia, najkrajších výhľadoch v Národnom parku Torres del Paine či výstupe na aktívnu sopku Villa Rica. Všetky Mišové odporúčania aj zážitky nájdete aj na jeho Instagramovom účte Just Trip It, tak si ho nezabudnite pozrieť hneď po vypočutí tejto epizódy. Ďakujeme pekne inak za všetky pochvaly a priaznivé reakcie na novú sériu. Špeciálne pozdravujem všetkých našich Patreonov, menovite Radovana a Michala Mikuša, ktorí sa stali našimi Všesvet Freaks. Ste super a veľmi, veľmi vám ďakujeme za podporu. Poďme dnes už ale do Patagónie. Míša, vítaj vo Všesvet podcaste. Ahoj, ahoj, Tina, teší ma. My sa teda poznáme z Ameriky, boli sme tam spolu. Môžeme, že chceš Tina alebo Kristina teraz? Hovoríme si Tina, keď ano, ako kamoši, ale si. Neviem, že ty sa predstavíš ako Kristina, tak podcastu. V tomto podcaste sa predstavím ako Tina, to som taká záhadná. Vieš, prečo ma to pomýlo, lebo to bolo v novinách tento týždeň, alebo minulý týždeň sa predstavíš ako Kristina, takže preto... To je, že keď robím seriózne spravodajstvo, tak si hovorím celým vedom. Keď robím zábavný Všesvet podcast, tak si hovorím Tina. Dobre. A potom mi ľudia píšu na Martinu, keď má meniny, tak píšu pozdravčeky. Takže Tina je úplne v pohode. Dobre. Teda úplne toto naznačuje, ako dlho sme sa už nevideli. Ja, to je pravda. No, takže určite sa niekde náhodne stretli, ale... Na pohode. To je možné, to áno. To si pamätám. Ale také, že ten intenzívny kontakt bol v 2012 tej Amerike, no? Áno, to sme boli spolu na Work and Travel, áno. Tak sa to volalo, v Ocean City, kde to bolo akože veľmi intenzívne a zábavné. Takže váš dom na Šeske, tak to bola kvalita, akože 6. ulica, žila party každý deň, takže to bol náročný výlet, teda práca. No. Pre mňa už to bol tretí rok na tom istom mieste, tak ja už to bola taká, že dobre, jasné, zvyknutá. Á, ty už bol taký ostrivaný hráč, no. Tak my nováčci sme to úplne inak užívali. Ale tak bolo to super leto. Vidíš, aká to bola pre teba skúsenosť, tento work and travel? Vieš čo, prvý mesiac to bolo, že neuveriteľné dobrodružstvo, lebo každý deň naozaj šport, party, zábava, surfovanie, volejbal, tenis, proste fakt, že sme to užívali. Mm-hmm. A potom už som mal dva joby a už to bolo také, že iba práca a pomedzi to napchať nejaký taký voľný čas a už to bolo také, že chcem tam zarobiť nejaké peniaze, aby som mohol cestovať. Hej. My sme vlastne mesiac strávili čisto iba cestovanie, čo bolo dlhšie ako väčšina ľudí, plus mm-hmm. všetky voľné časy, víkendy, dni sme trávili nejakým spoznávaním okolia, či už na bicykloch alebo nejakými autovýletmi, takže pre mňa išlo naozaj o to, aby som tam čo najviac poznal ten kraj sveta. A my sme ináč o tomto už mali jeden diel, keby naši posluchači chceli dohľadať, tak myslím, že no teraz už by som klamala, v ktorej sérii to bol štvrtej, sa mi zdá, že Amerika Work and Travel, jeden diel s mojou sestrou, takže to si môžete vypočuť a tam o tom viacej hovoríme, o tomto programe, lebo ono sa toto zmení. A tie pravidlá, čo platili v roku 2012, sú už teraz úplne niekde inde. A ešte ona nebola pandémia. V tom roku, keď sme boli my tam, či bola? Moja sestra tam bola 2016. Mm-hmm. To my už sme tu dávno žili úplne iné životy. No, áno, áno. Hej, no a teda do Ameriky sa dnes pôjdeme pozrieť, ale nie do tej severnej, ale do južnej, pretože sa spolu dnes budeme rozprávať o tvojom výlete v Patagónii, respektíve o celom takom tripe v Južnej Amerike, ktorý si absolvoval na prelome roku 2015-2016. Presne tak, áno. Ako na to prišlo, na takýto výlet? Dlhšie som plánoval ísť do Patagónie, naozaj to je taký, že skoro až detský sen, že mal som dva také detské sny, jedno bol Patagónia a druhé bol Nepal, obidva som si už splnil. A v tomto čase som akorát vedel, že budem meniť prácu, kde som bol prijatý dokonca, takže som išiel na istotu. A dal som výpoveď a mal som proste priestor a čas na nejaký dlhší trip, ktorý som chcel využiť. Tak sme sa rozhodli, že OK, Patagónia bude super. A zároveň druhý taký hlavný bod, prečo sme sa vlastne rozhodli pre tento trip, bolo, že sme mali super lacné letenky. To bolo naozaj, tak že asi... Tak koľko super lacné? Madrid, São Paulo, teda do São Paulo a naspäť do Madridu, nás stalo asi 220 eur. Čo bolo fakt, že super cheap, že to sme mali fakt šťastie a to nás vlastne presvedčilo, že poďme do toho. Jasno. A teda, ako dlho ste tam boli? Vieš čo, vyšlo to vyššie mesiaca.
Uh-huh. Je to stále akože relatívne krátky čas na spoznanie takého obrovského kontinentu, ale my sme to dali naozaj intenzívne a mali sme kopec zážitkov. Keby máme samozrejme viac času a viem si to zariadiť možno aj inak tie práci, že dám skôr výpoveď, on by si to vedel zariadiť, tak akože do Južnej Ameriky určite treba ísť najdlhšie, uh-huh, alebo si rozkuskovať najviac časti. My sme primárne sa orientovali do Patagónie, kde sme strávili najviac času a tým pádom to už bolo také, že dateľné. No. Áno, áno. Ja si stále hovorím, že na Južnú Ameriku minimálne pol roka si dávam, ak tam pôjdem a bez toho sa mi tam ani nechce ísť, ale musím žiť už trošku v iných perspektívach, ako som bola doteraz. Je to presne tak, že popri tej práci je to troška iné, ako keď bol človek študent alebo bol nezamestnaný, ale keď už má niekto nejaký ten zabehnutý život, že TPPčko a hypotéka, tak už troška sa ťažšie. A dieťa? Ty si čerstvý otec. Áno, ja som čerstvý otec, takže teraz to cestovanie zase bude troška obmedzené a v inej forme, ale nechceme ju šetriť, čiže už plánujeme Tatry, plánujeme výlet vo Vane na niekoľko nocí, takže chceme, aby od začiatku bola s nami cestovateľ malý. Áno. A ja teda spomeniem, že ty robil si také videoblogy, volá sa to Just Trip It, tak ťa nájdú ľudia aj na Instagrame a na YouTube. A tak ešte v tom pokračuješ? Alebo mal si to tak akože rozbehnuté, že z každej krajiny, kde si bol, si urobil nejaký výstup? Tiež by som mal viac času, lebo mňa to akože veľmi baví. Napríklad veľmi rád fotím a na Instagram dá sa povedať, že som tam celkom aktívny na to, aké mám časové možnosti. Pre poslucháčov, že ak majú záujem, tak možno v čase, keď to bude vysielané, tak hodím nejaké storky, aby si to aj vizuálne vedeli predstaviť, že ako to vlastne to, čo sa bavíme, že ako to vyzeralo a čo sme vlastne pochodili. Super, to určite ocenia všetci, aj my oceníme. A videa, na YouTube sa snažím pridávať pravidelne nejaké videá, ale moja pravidelnosť je tak, že raz, dvakrát do roka, ale akože mám ešte veľmi veľa materiálu, ktorý by sa dal krásne spracovať na všetkých našich výletov, ale žiaľ, ten čas je taký neúprostný, no, že keď človek chce po robote si užiť ten deň alebo víkend, tak sa mi nechce si za počítačom. Ja by som asi potreboval naozaj, keby prišiel nejaké monzónové obdobie a nedá sa. Ale pandémia tu je, to si nevšimol. Vieš čo, ale aj počas pandémie sa dalo troška chodiť na ski Alpy. Hej, že tá láska k horám bola silnejšia ako sedieť doma. Takže k láske k horám, tam sa dostaneme, keďže ideme do Patagónie, ale ja by som ešte robila taký zhrňovák vášho tripu po Južnej Amerike, mám to pekne spracované. Prešli ste teda 11 000 kilometrov, 200 kilometrov ste len natrekovali, čiže ste boli na turistike. Vypili ste viac ako 70 pív, boli ste 30 dní, 16 miest, 4 krajiny, 2 zlé opice a 1 liter lokálnej pálenky. Áno, toto je krát dva. Akože toto... Takže si zavádzal, hej, v tom videu. Nie, ja úplne som nezavádzal, to sa týkalo, že mňa čisto, že kamož nie je až taký pivkár, vypili určite tiež dosť, ale toto sa týkalo čisto iba mňa. Čiže mali sme to takto nejako podelené, ale bolo to fakt, že super. Čiže prešli ste 4 krajiny, Brazília, Argentína, Uruguay a Chile. My sa budeme baviť najmä o Argentíne a Chile, keďže ideme na úplný juh, keď si to predstavíte na mape. Kontinent Južná Amerika a dole ten cíp Ohňová zem. Ohňová zem je úplne to je jedna z provincií, to je úplne tá najúžnejšia provincia Ohňová zem a Patagónia je o dosť väčšia, ona je naozaj že úplne od toho juhu až po v rieku Rio Colorado, ktorá je taký predel medzi inou časťou už Argentíny a Chile, čiže to je obrovská plocha, kde žije iba dva ľudia na meter štvorcový, čiže je to naozaj veľká pustá plocha, plus tým, že na jednom pobreží na tom západnom sú krásne hory a krásna príroda, kde sa oplatí ísť. Na západnom pobreží, čiže viac v Chile. Áno, je to také, že počas tých našich, neviem, asi 2-3 týždne boli tej Patagónie, tak sme vlastne pomaly každý druhý deň boli v inej krajine, že tá hranica tam je taká, že s ňou prechádza človek často, keď sa chodí medzi tými nejakými zaujímavými peknými miestami. Uh-huh. Dobre, tak poďme tak chronologicky, teda z ktorej krajiny ste vchádzali do Patagónie, alebo teda už ste prišli do tých hôr? Prichádzali sme z Argentíny, pristali sme do Ushuaie, čo je stále v Argentíne. To je to úplne najjužnejšie mesto, také väčšie, hej? Áno, ono má nejakých 50 až 60 tisíc obyvateľov a ono sa akože datuje ako najjužnejšie mesto na planéte. S tým, že ale má tam nejakú konkurenciu, nejaký Puerto Williams, ktoré je troška ešte južnejšie, ale zase to je dedinka, že to má rádovo nejakých pár tisíc obyvateľov, možno 2000-3000 obyvateľov, kdežto Ushuaia je to je mesto. Takže áno, je to, oni sa aj označujú Fin del Mundo, pardon za moju výslovnosť, ale není som teda nejaký vychýrený Španiel. Koniec sveta, hej? Áno, presne tak, koniec sveta. Toto znie celkom výpovedne, aspoň čo som sa na tej mape pozerala. A ako vyzerá to mesto? Je to také, že vyslovene turistické, alebo
ja neviem si to vlastne predstaviť, ako koniec sveta môže vyzerať. A je to nádherné mesto. Akože oni majú chudací problém, že sú v takom tieni hôr a majú tam dosť veľa oblakov celoročne, že tam je vyše 200 dní zamračené. Uh-huh. A viac sme aj my, keď sme tam boli, tak sme mali iba vždy do obedu a ráno pekné počasie, potom sa tam vždy už zamračilo. Ale že po pristati z toho Buenos Aires, veľkého mesta, tak zrazu sme boli v zime, kde síce bežne tam bývajú teplé také mierne, vzhľadom na moria. A my sme tam mali okolo 0, teda bežne tam býva možno 10-12 stupňov, tak to aj v zime. Uh-huh. Teda a vy ste tam boli v zime, hej? My sme boli v našej zime ich v lete. Á, jasné, tam je leto. Hej, my sme tam boli v decembri a v januári a to je ich leto. Áno, ako Austrália. Čiže áno. A to mesto je veľké prístavné mesto relatívne, uh-huh, za ktorým z jednej strany je teda more, a z druhej strany sú nádherné zasnežené hory, ktoré, že tá scenéria bola úplne úžasná. S tým, že tie obydlia sú také skromnejšie, nie je to teda nejaké úplne že extrémne bohaté mesto, ani nemajú zapotreby tam budovať nejaké honosné hotely, ale inak to bolo také, že plechové budy veľakrát alebo drevené domčeky, ale akože veľmi, veľmi pekné. Také rybárske možno, nie? Áno. Práve oni, čo sa týka priemyslu, tak oni tam majú najviac z rybolovu, z turizmu, keďže to odtade chodia lode na Antarktídu alebo na South Georgia, Južná Georgia, ostrovy. Potom majú tam chov oviec a čo nás akože celkom prekvapilo, keď sa rozprávali s miestnymi, tak oni majú strašne veľkú výrobu elektro súčastiek do telefónov a nejaké čipy a tak ďalej. Čiže fíha, čo sme boli prekvapení, že takto úplne odlohlé miesto, kde tam nie je úplne super infraštruktúra, tak takéto niečo tam vyrábajú. Veľká časť mesta je tam zamestnaná a na tomto kvázi majú nejaký priemysel založený. To sú tie čipy, čo ťa potom začipujú a môžete ovládať z opačného konca sveta. Keďže to vyrábajú na konci sveta, tak to dáva zmysel. Áno, však ja už som začipovaný samozrejme. Takže každý, kto tam príde, dostane pôvodne jeden čip. A akože tá scenéria toho, keď tam je pekný slnečný deň, že prímorské mesto a za tým hneď nádherné hory zasnežené, tak to bolo veľmi, veľmi krásne. Taký Nový Zéland, niekde tam vidím v tom. Aj sedia tie ovce, aj všetko, aj áno, more a hory. Áno, áno. No a teda vy ste odtiaľ vyrazili rovno do hôr? Hneď po pristati, tým, že my sme chceli taký low costový budget, že nemali sme teda našporených úplne, že extrémne peniaz na ten výlet a snažíme sa šetriť, kde sa dalo, tak sme vlastne si vybavili ubytovanie cez Couchsurfing, takže sme zložili veci a rovno sme teda sa vydali do hôr s tým, že snažíme sa nájsť nejakú peknú turistickú trasu rovno priamo z toho mestečka. No a to ste si ako hľadali? Na čom? Kde? Cez čo? Iba cez internet, nejaké portály, informácie, mali sme aplikáciu. Nie som strašný, či už tej sme mali mapy.cz, ale možno, že asi áno. V každom akože druhom podcaste mapy.cz idú. No, akože je to fakt dobrá aplikácia, takže je možno, že cez nich. Tak sme si našli nejaký pekný hike, ktorý by tam mal byť, že hneď za mestom. Mm-hmm. A kým sme sa nezačali prebádať, možno, že po kolena do snehu, alebo možno aj hlbšie, tak sme sa snažili vyškrebať nejaké kopy, mali nejaký výhľad. Keď to už bolo začalo byť také troška nekomfortnejšie s tým snehom aj s vetrom, ktorý prišiel, tak sme si povedali, že OK, tak sa rozjadníme a poďme pomaličky dole. Už sme mali nejakú časť tripu za sebou, vedeli sme, koľko financií dostávať, tak sme potrebovali ešte viac šetriť. Takže sme samozrejme stravu sme riešili iba v potravinách, nechodili sme do nejakých reštaurácií. Mm-hmm. S tým, že to musím spomenúť, že Argentína v tom čase bola naozaj relatívne drahá. Teraz je to možno troška lepšie. A tam došlo počas nášho výletu také veci, že prvé asi 2 týždne sme tam mali úplne iné ceny ako o 2 týždne neskôr. V rámci toho obdobia sa tam menil prezident. Aha. On tam nejako bojoval s šedou ekonomikou a nejaké reformy a tak ďalej. A naozaj zo dňa na deň pomaly, že boli sme chvíľku v Čile, potom sa vrátili do Argentíny a zrazu tam boli ceny pre zlova výhodnejšie, lebo klesol tam kurz. Aha. Čiže sme mali zo dňa na deň pomaly o 30% všetko lacnejšie. Čo bolo lacné, ale tá Argentína bola taká, že dokonca ten kamoš bol v takej situácii, že aby mu to celé vyšlo ešte s nejakými ďalšími letenkami, presunmi. A radšej si my vždy priplatíme za atrakcie a za zážitky ako za nejaké honosné ubytovanie a honosné jedlo. Týmto súhlasím, podpisujem. Že aj výfon sa dá jesť kľudne 2 týždne v kuse. Presne tak, keď potom vieš ísť na nejaký super zážitok. Presne. Takže on tam bol nejaký pár dní iba na mlieku a rožkoch. Ja sa dumpster divoval, to už sme tu tiež mali, takých dumpster diverov sme stres. Hej. Ja som na to našťastie niečo lepšie, čiže ja som si doprial k tomu ešte nejaké ďalšie snacky. Sýr a šunku. Sýr, šunku, možno tu nejaká a niečo podobné. Fúha. Takže ja som bol buržuj v porovnaní s ním. A potom sme teda už zvyšné dni sme potom tam už iba stanovali za mestom, kde sme mali krásny. No to som bola zvedavá, že teda spomínal si ten couchsurfing, ale ja viem, že vy ste potom akože trávili fakt veľa času v horách, takže neviem, či ste mali vždy príležitosť vrátiť sa do niekoho mesta a zháňať si tam couchsurferov. Dalo sa to aj tak, že proste
tam je to akože relatívne už veľmi také turisticky vychytené, že to už nie je nejaké úplne že zapadnutá zem, že tam chodí naozaj strašne veľa turistov. Takže našťastie v našom období to nebolo také, že sme tam hemžili a netlačili sa s turistami, ako to je niekde v európskych nejakých mestách. Čiže bolo to celkom komfortné, ale chodí tam naozaj že veľmi veľa z ľudí z Izraela, z Ameriky, aj z Európy. Čiže veľakrát sme stanovali a práve aj v tomto ušle sme to potom využili, že mali sme fakt, že luxusné ubytovanie, kúsok za mestom medzi takým polostrovom, morom a výhľadom na mesto s horami a bolo to tam naozaj čarovné. Mm-hmm. Plus teda, že tým sme boli tak extrémne na juhu, tak sme tam mali dosť veľa svetla, že hádam do 11. bolo ešte úplne svetlo a potom už bolo také, že šero, až troška taká chvíľku tma a potom ráno skoro svítalo, takže... Takže sa dalo chodiť sa. V kuse, aj 18 hodín denne sa dalo chodiť. Veľmi správne to, áno, hodnotíš presne tak, že to je úplne úžasné. Toto že... nepodpisujem. Nie, treba toho čo najviac vidieť. Keď sme tam boli tak krátko a nevedeli sme, keď sa tam znova dostaneme, tak sme chceli ten čas čo najviac využiť. Mm-hmm. Keď sme boli v júni na Islande, tak to bolo úplne úžasné, že tam bolo sa dal celý deň nechodiť. To bolo úplne, že nestrácali sme vôbec čas. Máš naozaj veľa energie ináč, musím uznať. No tak primerane. Hej. Primerane. Z Ušuaje ste sa teda presunuli niekam ďalej? Do ktorej časti Patagónie? My sme, dá sa povedať, že teda lemovali celé to západné pobrežie a práve z Ušuaje sme išli do Punta Arenas, ktoré už bolo v Čile. Čiže... Ako ste tam prechádzali? Lebo ja sa teraz pozriem na mapu a tam je strašne veľa tých prieplavov a ono to vyzerá vlastne ako také fjordy. Áno, je to troška také, že ale funguje tam dobrá autobusová doprava, že my sme išli sme troška tak, že ako sa nám páči, kde chceme zostať dlhšie, kde sa nám veľmi nepáči a chceme zrýchliť, tak sme to mali takže neplánované. Takže vždycky iba pár dní dopredu sme riešili ubytovanie, ak bolo teda potrebné alebo dopravu. Takže aj priamo v tomto ušu sme išli do nejakej autobusovej spoločnosti, kde sme si proste bukli normálny listok do ďalšieho mesta. Nie je to, že každý deň chodí 10 liniek, takže museli sme počkať nejaké 1-2 dní na to, aby sme vôbec mali možnosť sa dostať do autobusu a išli sme vlastne do toho... Punta Arenas. Áno, Punta Arenas. Ale po zemi neprechádzali ste loďou nejako, hej, nejaké trajekty? Bol tam aj trajekt. Hej? Áno, hej, že práve... Lebo vyzerá, že to je kratšie cez trajekt, ako ísť dookola. Išli sme aj trajektom, hej, taký iba kúsok vlastne pred cez Magallanesov prieplav. Sme išli trajektom do Punta Arenas, ktoré už bolo v Čile. Tam sme zrazu boli bohači a už sme si vedeli dovoliť všetko, takže hneď prvá zastávka bola nejaké burgeráni, jedné z najlepších, čo tam bolo a už sme si chceli dopriať nejakú kvalitnú stravu, nie kvalitnú, dobrú stravu. Chápem. Ale samozrejme, že to na to ubytovanie sa nechcelo nejako úplne minieť, tak sme hneď hľadali, že kde ideme stanovať v rámci toho mestečka. A to musí byť väčšie mesto tiež, nie? To je tretie najväčšie v Patagónii. No, 120, v Patagónii, tak to nemusí byť veľké. 120 tisíc obyvateľov, čiže... Taký, Žilina, nie, neviem, Banská Bystrica. Takéto niečo, áno. Tak, áno, takéto niečo. Čiže bolo to také väčšie mesto, ale chceli sme teda tiež tam využiť stan. Tak sme si našli nejak na mape nejakú veľkú zelenú plochu v rámci neďaleko od centra mesta. Čiže park. Centr. My sme si mysleli, že to bude park, že to bude pohodička, tam sa niekde zašieme a už sme tak obchádzali taký väčší objekt a boli tam nejaké ploty a sa na to nejako nepozdala, sme zistili, že to je vojenská základňa. Takže, to je najlepšie. Takže tam sme sa úplne nedostali a ani by sme asi nechceli tam stanoviť, lebo to by mohlo byť troška nebezpečné. Boli také škaredé pohľady na nás, keď sme tam tak sa motali, takže sme si povedali, že OK, tak poďme do hostelu. A že hostelu tam je dosť, takže nebol problém sa tam ubytovať. Čiže taká mini vsúka, dá sa couchsurfingovať, dá sa hostel cez Booking, predpokladám, dá sa tam asi Airbnb zohnať. Dá, jasné, toto už je úplne kompletne rozvinuté, že kto chce, tak vie tam aj na luxusný hotel si vybaviť, ale my sme chceli proste aj tými zážitkami, že keď už do hostela, tak tam aspoň človek spozná nejakých nových ľudí, nejaké zážitky si vymení, čiže tomu sme viac menej boli takí naklonení, že aspoň stretneme možno nejakých lokálnych ľudí alebo ďalších cestovateľov, ktorí nám možno dajú nejaké tipy. Aj žurta možno bude. Áno, to aj také skúsené zimové. Zostávame backpackerský hostel občas. Presne tak. Čiže v Punta Arenas tam bol asi také, že pre nás najväčší zážitok, keď sme išli na taký jednodňový výlet za tučňakými kráľovskými, ktoré sme vlastne tiež sa museli preplaviť loďou a ísť naspäť na ohňovú zem. Čiže ste ešte niekde do tých fjordov, ako keby, áno, hej? Áno. Takých zálivčekov. Že tam je taký paradox, že vlastne Patagónia je približne toľko tučňakov ako obyvateľov. Ona má 2 milióny obyvateľov a nejaký 1,7 milióna až 1,8 milióna tučňakov. Takže, ale to sú také tie malé, nejaké patagónske, ale sú tam aj tieto kráľovské, ktoré sú druhé najväčšie na svete. Áno. A to bolo akože neskutočný zážitok vidieť. To bolo fakt krásne tvory, ktoré sa tam tak pochudovali medzi sebou a tak sa tam po seba obtierali. To je ako happy fit, nie? Áno, hej, boli fakt, že veľmi roztomilé. Musíme si to vizualizovať. Aj prišli k nám troška, takže relatívne bližšie. Samozrejme, bolo to ohraničené, aby tam ľudia za ním nechodili, aby ich tam nejakým spôsobom neplašili alebo nerobili nejaké ťažkosti. Čiže videli sme ich z nejaké bezpečné vzdialenosti pre nich aj pre nás.
ale bolo to naozaj veľmi roztomilé zvieratko, ktoré tam žije v nejakých kolóniách. A to bol vlastne taký asi highlight toho Puntárna, že my sme tam inak nemali čo inak riešiť, lebo nešli sme tam nejaké hajky, ale práve za týmito tučiakmi. To ste si bukli cez nejakú cestovku, čo ste tam našli? A priamo tam, hej, na mieste. Dnes na uličkách nájdeš nejaké, predpokladám, že tam je ich veľa, ktoré robia takéto niečo. Hej. Je ich presne tak viacero, že buď si cez internet človek porovná ceny, alebo ide priamo tam a spýta sa, vie si porovnať ceny, čiže hej, takto sa to dalo. Tam je ešte taká zaujímavosť, že tady vlastne tam je ten Magellanov prieplav a Punta Arenas bol vybudovaná ako taká nejaká kvázi pevnosť pre tento prieplav, keď tady chodili lode a dovážali nejaký tovar a nechceli, aby ich teda ozbíjali nejakí piráti. Uh-huh. A keď sa panamský prieplav vybudoval, tak táto lodná doprava tu úplne zakapala a je tam viacero lodí, ktoré sú iba odstavené v prístave alebo teda na pevnine už také úplne vraky. Je tam viacero fariem, napríklad so ovčou vlnou a podobne. Na tých lodiach? Nie, v tých, pri nedaleko Punta Arenas. Čiže my sme boli priamo stačili pozrieť na takom mieste, kde bola taká zabudnutá farma, ktorá už práve od týchto čias nefunguje. Aha, bol tam taká že atmosféra, ktorú takže také mysteriózne až hororové prostredie. Niečo tam ešte vrzgalo, fúkal tam vietor a bol tam kopec ovčej vlny, bol tam taký puch náradia kopec. Že bolo to také trocha scary, ale že ten panamský prieplav spôsobil, že... Že už to nemuseli obchádzať tie lode zo spodu, hej. Tým vlastne asi bol rozvoj Punta Arenas aj kvôli tomuto. Jasno. To je zaujímavé, to je podľa mňa pre všetkých urbanistov taký akože sen ísť do takéhoto nejakého zabudnutého prístavu s obrovskými tankermi. By sa mi veľmi páčilo. A vlastne ešte tam, čo som nepovedal, tam je to super tej Patagónie, že sú tam kosatky, sú tam veľryby, sú tam tučniaky, že sú tam naozaj takéto zvieratka, ktoré nie je všade na svete bežne vidieť. Práve my v Strajktu sme videli kosatky a veľryby. V tom prieplave alebo niekde na oceáne otvorenom už? V tom prieplave. Aha, v tom prieplave. Okay. Akže majú tam aj také miesta, kde chodia rodiť práve veľryby od mája do decembra. Čiže my sme ešte boli v tom koncovom období, ale nevideli sme asi mladé, ale videli sme tam viacero veľryb práve z toho trajektu. Dobre, dobre, to je veľmi dobrý tip. Aj presne na ten časové rozpätie, že kedy sa tam ísť pozrieť. Snažím sa to vygoogliť nejaké obrázky. Jasne. Akože jedná sa o to, že s tým trajektom to nie je taká zážitková plavba, ako niekde ide čisto niekto za veľrybami, že dá sa to samozrejme tam zaplatiť a zoberať nejaká cestovka. My sme to videli tak, že neboli 5 metrov od nás tej veľryby, že videli sme to relatívne z diaľky, ale že bolo to úplne jasné, že vyfúkuje vzduch a že videli sme plotvy a tú chvostovú plotvu. Ale nie je to také, jak neviem, na Islande v Husavíku, kde proste tá naháňa tie veľryby a vidíte ich na 2 metre. Presuňme sa ďalej, možno do parku National Torres del Paine. Tak to dobre, zase neviem, či to dobre čítam. Áno, to Paine. Asi tak nejak. A to sú tri, troj, ako sa to prekladá? Torres sú také, že veže. A takže celý ten národný park je oveľa väčší a je tam viacero nádherných kopcov a vyráža sa tam vlastne z Puerto Natales, čo je ďalšie mestečko v Čile. A chodí sa tam taký bežný trek, že dvojité V-trek sa volá, ktorý je práve pomenovaný podľa tej trasy, ktorá sa ide, že také tri údolia, od toho, ako je dosť zdatný, aké má tempo, tak sa to chodí od nejakých 4 až 6 dní, alebo keď je niekto chcel ísť rýchlejšie ako my, tak sme to dali za 3 dní. A to je naozaj... Tak by ste to dali za koľko? Za 4 až... Za 3. Za 3. Dobre, fajn. Takže týždeň by som si dala. To nie je náročný trek, že my sme podľa mňa sa nejak úplne nenaháňali, že bolo to myslím, že celkom komfortné. Má to 90 km, tak akurát to, že niekto môže mať problém s tým, že chodí 30 km denne. A my sme to akože mali, že možno 3,5 dňa, bolo to úplne komfortné, vôbec sme sa nejakým spôsobom nehaňali. Len sme si troška pristali a dlhšie možno boli na nohách, ale inak to nebolo vôbec náročné. Aké tam je prevýšenie? Asi. Nie je veľmi náročné. Akože čiže nejdeš po horách, ideš skôr po údoliach, hej? Áno, ide sa skôr po údoliach, potom s tým, že do toho údolia sa ideš vždy na nejaký možný výhľadkový kopec, alebo vždy nastaneš na pár výhľadkových takých kopčekov, ale prevýšenie tam nie je teda nejaké náročné, že po tejto stránke to nie je nič technicky náročné. Že aklimatizovať sa, ani toto vôbec. To vôbec. Mm-hmm. Tie najvyššie kopce tam majú okolo 1850 metrov, čiže nie je to vysoké, Tatry ale... Áno, za Tatry, vieš, zo Štrbského plesa vyrážaš z 1300, kdež to tuto ideš od mora, čiže je to, že sú majestátnejšie a vyššie v tomto ponímaní, ale je to naozaj niečo neskutočne nádherné. Tento trek je podľa mňa jeden z najkrajších, ktorý som kedy v živote bol a tu sme teda aj Himalaje troška pochodili, ale toto je akože, fakt, že to je niečo krásne.
Je to samozrejme troška komerčné, však chodí tam dosť turistov, sú tam vybudované kempy, ale na druhej strane práve je to potom už potom pre každého, že kdokoľvek tam môže prísť a si to užiť, že nie je to iba pre tých, čo sú fakt, že vyskylovaní a nejakí makači. Mm-hmm. Je tam kopec pitnej vody z tých riek, ktoré tam sa stiekajú z hôr. Tie kempy sú tak dobre vybudované, že nie je problém sa dostať z jedného do druhého a prespať tam. Vždycky tam je nejaké počasie na najbližšie dni, aby ľudia vedeli teda, že čo sa bude diať. A myslím, že je to úplne v pohode aj značené a vybudované, že nebol s tým žiaden problém. Čiže vy ste spali v tých kempoch? Áno, my sme spali v tých kempoch. Musíš si to bukovať vopred, lebo často bývam v niektorých národných parkoch, napríklad v Kanade a tak ďalej. My sme presne písali vždy dopredu, že tam prídeme. A oni nebol s tým problém v tom období, ktoré sme tam my boli. Aj sa platilo za ten kemp? Myslím, že áno, ale nebolo to nič náročné. Platilo sa tam nejak pár euro, ale nebolo to nič náročné. Hej. Sú tam nejaké horské chaty? Lebo viem si predstaviť, že v takomto prostredí budú nejaké horské chaty. Boli tam, ale to bolo skôr také, že nie je to úplne, že našťal horské chaty ako na Slovensku. Že to bolo skôr také útulne nejaké, skôr v takých dolinkách to bolo práve, že také, že práve pre turistov, že odtade robili napríklad výjazdy na koňoch a že bolo to skôr také, takéto komerčného formátu, ako že niekde, že 2000 metrov je horská chata ako na Slovensku, terinka alebo zbojnička, tak také nie. Skôr v tých dolinkách bolo pre turistov nejaké ubytovanie a niekde sa vedeli občerstviť. A ten dvojité vetrek, naozaj, že tá príroda, ktorá tam ponúka, že v každej doline je troška iná, že začína sa tam takým ľadovcom Grey, ktorý fakt, že to je krásna príroda s vysutým mostom ponad takú rieku, že potom, keď niekto si pozrie prípadne môj Instagram, tak to uvidí na život, teda ako to tam vyzerá. To je niečo, čo každému odporúčam, keď sa vyberie do Južnej Ameriky, aby si tento trek dal, lebo je to niečo nádherné. Je to úplne typ hôr, ako vidíme v Európe alebo v inde vo svete. Takže je to niečo čarovné a treba si to určite pozrieť. A predpokladám, že sú nejaké tie obľúbené spoty, kde vidíš presne ten trojzubec, také tie tri veže. Áno. To je tej vlastne pre nás posledné doline, v ktoré sme išli. Tam sa chodí, že z kempu to je ešte možno nejaký hodinkový trek. Boli sme tam dvakrát, jedenkrát po obede, to sme mali také obyčajné počasie, bolo to pekné, bol sme tam ešte na druhý deň na východ slnka, to bolo že veľmi, veľmi krásne prostredie, že to bol zážitok to vidieť naživo. Vieš povedať, ako sa volá tento spot, kde je taký najlepší výhľad? Je to pri Lago Torres, tak tam končí ten trek a odtade výhľad na to jazero a na tie veže, tri veže. Ale to nie, ja by som možno povedal, že to nie je ten najkrajší pohľad, že tam je viac takých, ešte z druhej strany jazera Pahoe, je možno ešte krajší výhľad na celé to pohorie a to je možno to bolo ešte čarovnejšie ako na tieto tri veže, ten pohľad. No a tam je aj taký ten známy ľadovec, kde sa chodia ľudia pozerať, ako to odpadáva do vody. Vieš, čo myslím? Taká veža vysoká. Viem, asi možno myslíš Perito Moreno, ktorý je troška severnejšie. To už je v nejakom inom parku, hej? To už je inde, to už je v inom meste. Presuňme sa tam. Možno by som ešte spomenul iba takú, že jednu zaujímavosť, čo sme vedeli, tam som sa rozprával s jednou Ruskou, ktorá mala zážitok, ktorý nám spomenula, že bola sama na treku a z očí v oči tam bola puma asi na 5 metrov pred ňou na chodníku a že sa rozhodli obidve, že jedna ju obíde sprava, druhá z druhej strany, čiže sa iba pekne obišli, asi na vzdialenosť nejakých 5 metrov a ďalší pokračovali po tom chodníku bez toho, aby nejakým spôsobom tam mal s ňou problém. Čiže aj takáto možnosť zážitku tam je k dispozícii. Inak. Čiže nie medvede, ale pumy, ktoré sú niečo práve oveľa nebezpečnejšie, som počula. Táto asi bola nájdená z tých v parku, alebo ja neviem, ako to bolo. Bolo proste, že bolo to veľmi komfortné nakoniec, ale v začiatku tak zamrazila sa, že nevedela, čo má robiť, ale potom, že každá pokračovala svojím smerom bez nejakých problémov. Ste nejako riešili, že mali ste niečo, pepper spray alebo čo, alebo že čo by si urobil, kebyže vidíš pumu pred sebou? Tak akože možno sú skúsenosti z iných národných parkov a tak človek by sa mal tváriť, že je väčší ako to zviera, takže dvihnúť možno batoh nad hlavu a alebo tváriť sa, že nenapadne a ubiť ju z diaľky, že možno je to lepšie nepanikáriť a zachovať chladnú hlavu, ale nemali sme žiadnu prípravu, že nemali sme ani slzák, ani nič podobné za sebou. A to je jediné nebezpečné zvieratko? Teoreticky nebezpečné, ktoré tam môžeš stretnúť? Áno. No a ešte tie kosatky. Bolo sa mi tam hrozné video, ako pluk kosatiek zaútočil na nejakú loď s proste malú s rybármi a teda bolo to naozaj desivé. To si viem predstaviť, že oni sú dosť rafinované v rámci útoku, že keď dovidel dokument Our Planet, tak tam nepresne ukazoval nejaké útočenia toho tučniaka. Toho jedného tuleníka, ktorý bol na tej kryhe. Doteraz sa z toho spamätávam. Tučniaka sa tam vyhadzovali a učili mladé loviť a tuleňa presne na tej kryhe opekne obkúčili a mali nejakú taktiku ako na ňo. Čiže áno, to by som asi tiež nechcela. To by som asi nechcel, že nie je každá veľryba ako Vili, ktorá s ktorým sa dá maznať. Hej, od malička som si myslela, že kosatky sú priateľské a vôbec. V angličtine majú trošku lepší názov ako v slovenčine. Áno, killer whales je veľmi, veľmi accurate.
Presuňme sa teda k poslednému bodu, či ešte sa nie zastavíme? Ešte máme veľa. Nemáme že veľa, ale máme ešte viacero bodov, kde sme sa zastavili, a to je práve potom sme odtadejší do El Calafate, čo je mestečko už naspäť v Argentíne, a odtade sa chodí na Perito Moreno, čo je vlastne jeden z najväčších ľadovcov v tejto oblasti. A dá sa povedať, že vlastne ináč celá tá ľadovcová oblasť Patagónie je tretí najväčší zdroj pitnej vody na celom svete, čiže je tam 48 a je to neskutočný zážitok ich vidieť. A tento je taký jeden z najdostupnejších, ale v tom národnom parku Los Glaciares, alebo tak nejak sa volá, tak je ich o dosť viac a dá sa aj takým menej prístupným dostať, keď má niekto na to viac času. Ale tento konkrétne je taký najprístupnejší a je to akože naozaj obrovský kolos. Je to zážitok, vidíš, on je na dĺžku 30 km dlhý, na šírku 5 km široký a výška tá nad hladinou je nejakých 75 metrov, čo pre poslucháčov na možno predstavu nejak 3 veže v Bratislave. Čítal som niekde, že aj tá celková výška, že možno teraz prirátaním tomu pod hladinou vody je až nejakých 175 metrov, čo je zase skoro výška Kamzika v Bratislave. Takže je to naozaj obrovská masa. A zaujímavosťou je to, že to je jeden z malých ľadovcov na svete, ktorý naozaj prosperuje a buď je stabilný, alebo sa dokonca zväčšuje, čo pri ostatných ľadovcoch v rámci planety máme opačný problém, že sa roztápajú. Tak tomuto sa zatiaľ z nejakých dôvodov stále darí a je to super, že však chodia tam skúmať geológovia, že ako to je možné. Ale je to také dobré znamenie, teda, že aspoň niektorým ľadovcom sa darí a on sa naozaj každoročne zväčšuje. Chodíš sa tam pozerať na to, ako to padá do tej vody, nie? Ako odpadáva tá presne stena. Tak, že tam je úplne ticho, iba sem tam nejaký vietor tam zavanie a zrazu iba taký obrovský prask, jak keby, čím to porovnať? Ja neviem. S hromom, podľa mňa. Možno, že áno, niečo podobné. A potom taký obrovský kus ľadu sa iba otrhne a padne do vody, že to je to naozaj zážitok. Kto to ešte nevidel na život, tak pre každého to je zážitok. Je to relatívne jednoduché, tam je pekná plošinka, z ktorej sa dá pozerať na ten výhľad, prípadne sú tam nejaké výletné loďky, kto chce ešte trocha bližšie. A dá sa povedať, že my sme mali celkom šťastie, že toho padalo relatívne dosť. A ten najkrajší a najväčší bol práve, že sme tam boli iba posledná skupinka. Išli sme tam z toho El Calafate nejakým mikrobusom a ostali sme tam už iba traja ľudia, ja s tým kamošom a ešte jeden Rus. A ten najväčší zážitok sme mali z toho úplne posledného pádu, že to sme si predstavili, že počkajme ešte 5 minút, že autobus nás čakal, všetci možno už nervózni v autobuse, kde sme toľko, kde sa flákame toľko, ale stalo nám to za to, lebo práve ten posledný bol úplne, že najväčší a najzaujímavejší. To ste si tiež nejako bukli tur v meste? Áno, presne tak. To sú tie zážitky, na ktoré potom čakáš, že ješ tu nejaká, tu nejaká, tu nejaká, aby si potom si mohol kúpiť takýto zážitok, predpokladám. Áno, presne ako hovoríš. Mali ste ešte nejaký zaujímavý trek, ktorý si tak na ňu pamätáš? Mali sme. My sme vlastne z El Calafate potom išli do El Chaltenu, alebo El Chalten, neviem presne, kto číta. Ďalšie mestečko v Argentíne, kde sme takisto chceli zhajkovať. To sme tam prišli tesne pred Vianocami. Iba sme zložili si nejaké veci tiež v nejakom hosteli, aby sme si odľahčili batohy a rovno sme sa vydali na trek. Tam je vlastne jedna z najkrajších hôr na svete, ktorá sa volá Fitzroy. Je to asi 3350 metrov vysoká hora. Napríklad máme tam aj Slováci, tam majú svoj záder v skale. Mišo Sabočík tam má nejaké prvé výstupy aj s ešte nejakým kamošom. Čiže je to naozaj taký krásny trojzubec. A nedaleko sú ešte ďalšie Torres Cerro, ak si dobre spomínam, alebo Cerro Torres. Ďalšie také skalné útvary, kde tiež Slováci majú takéto nejaké pekné výstupy. A to je taký tiež relatívne nenáročný trek. Dobre, ale nie, že ste úplne na vrch tých skal, lebo to sú to naozaj špicáky. To sú úplne špicáky, to je fakt, že hladká skala, to je veľmi, veľmi ťažké lezenie, že to není pre každého. Aha. To sú takže úplne borci, ktorí to dokážu vôbec vyliesť. Takže my sme tam si čisto šli iba hajkovať a trekovať, že my nemali sme ani o sebou žiadnu výbavu. Tak ale už aj pozerať sa na to je predpokladám, že super zážitok, keď teba vidíš. Presne, tak čiže my sme sa vlastne v takom pseudokempe sme sa zakempili práve pod týmto Fitzroyom. S tým, že som tam bol chodil na takému výhľadkovému jazeru, kde je krásny výhľad na práve Fitzroy s odrazom vo vode východu alebo západu slnka. Ale po ubytovaní teda sme si povedali, že poďme sa ešte nejaký taký mini hajčík iným smerom pozrieť k nejakému ľadovcu. My sme tam proste motali, robili si jedlo a mali sme nejakú pohodičku a prišla tam taká menšia výchrica, z ktorou sme vôbec nerátali a potom sme už vlastne iba riešili to, aby sme upevnili strany a aby nás neodfúklo. Veľa ľudí sa aj zbalilo a práve odchádzalo naspäť do dedinky. Počas fujavice, hej? Áno. My sme si nakoniec povedali, že tak vydržíme do ďalšieho dňa, že na to bude v pohode. Takže noc bola naozaj, že skoro sme nespali, lebo to tak hučalo všetko ten les a
čakali sme, kedy niečo na nás padne, takže ten spánok bol taký náročný. A na druhý deň ráno tam pekne snežilo, to bolo 24. akorát na Vianoce. A... Tak si mal vianočnú atmosféru napriek tomu, že tam bolo leto. Áno, presne tak, mi to naozaj, že sa nám to páčilo, spravíme si vianočný punč, čaj s pálenkou. Akože atmosféra bola výborná, len škoda toho počasia, lebo bolo tak zamračené, že sme vlastne nevideli, že nič. Mm. Takže sme sa potom 24. vraceli naspäť do dedinky, do toho El Calafate, kde sme sa zakempili do hostelu. Tam už práve došlo k tej zmene tej meny, čiže sme mali všetko zraz vlastnejšie, tak už išli stejky, vianočná večera, všetko bolo super, už sme si to užívali. Stejky na vianočnú večeru? Nezná Boh. Takže neboli tam moc na výber. Kapra som si pýtal, ale nevedeli, čo to je. Takže... El Capra si možno povedať. Boh vie, čo mi priniesli. Bál som sa. Ale bola tam super atmoška, bol tam kopec ľudí z celého sveta. Čiže tam varilo nejaké vínko, popíjalo sa tam, všetci boli tak nejako pokope, prišlo to až do nejakej menšej party, a ktorá sa potom presťahovala o polnoci alebo pred polnocou niekde do nejakú miestnú diskotéku. Čiže nakoniec sme mali super Vianoce, ale... Backpackerské Vianoce, že? Áno. Pôvodne sme to smysleli, že strávime to v horách, ale nakoniec to bolo takéto, ale bolo to aj tak super zážitok, že sme mali vlastne taký kontaktný skopec s ľuďmi, ktorí mali rovnaké nejaké nastavenie ako my, a bolo to veľmi, veľmi príjemné. To v časoch pandémie znie ako úplná utopia, takže... To áno, akože práve pred týmto podcastom som si pozeral nejaké fotky, aby som si osviežil v pamäti ten trip, a akože až sa mi zacnelo, že tak presne som hovoril manželke, že jedna z najbližších ciest takých väčších, ktoré pôjdeme, tak musí byť znova Južná Amerika, lebo tá Patagónia je niečo úplne neskutočne nádherné, a snáď sa mi tam podarí vrátiť sa nejakým spôsobom, že dieťa asi odložíme u starých rodičov a pôjdeme tam aspoň na 2 týždne troška pohajkovať a pozrieť si možno nové miesta. Ešte máme nejaké miesta, ktoré sme neobjavili v tomto podcaste? Zo tohto El Chaltenu sme sa, neviem, či to dobre vyslovujem, ľudia, ktorí hovoria po španielsky, sa možno budú smiať na mňa, ale to nevadí. Stále sme sa presťahovali do San Carlos de Bariloche, čo je vlastne taká fakt, že metropola lyžiarska. Ideme severnejšie stále. Ideme severnejšie, dokonca to je myslím, že až nejakých 1400 km severnejšie. My sme tam už potrebovali troška skrátiť čas, čiže aj keď sme mali ešte medzi tým nejaké ďalšie plány na nejaký raft, na nejaké objavovanie jaskýň, tak sme to museli skipnúť. A to bolo akože jedna tretina alebo jedna štvrtina ciest bola úplne že rozbitých, také že kamenné štrkové cesty. Šli ste nejakým autobusom? Išli sme autobusom, ktorý Tomiče naposledy pred 10 rokmi menil, alebo teda možno, že aj nikdy. A sedeli sme vpredu a každá jama, tam sa nedalo spať, proste zaspal som a normálne mi zuby cvakali, keby som šíkal listok. Čiže možno, že mať ochranu zubov, čo používajú hokejisti, by pomohlo, to bolo fakt, že niečo takéto, akože, lebo to sa fakt, že nedalo spať, čiže nebolo to úplne komfortné. Potom už keď sme išli na cestu, už to bolo troška lepšie. Čiže toto bol relatívne dlhý presun, myslím, že sme jeden deň cestovali iba. A prišli sme práve do toho San Carlos de Bariloche, ktoré je vlastne asi najväčšie lyžiarske stredisko na južnej pologuli. A je to naozaj na taký, už taký iný štýl. Vyzeralo to také švajčiarske horské mestečko. To už bolo asi v Argentíne toto. Áno, áno, toto bola Argentína, kde bolo to celkom takže už pekne vybudované s tými kamennými domčekmi, architektúra úplne troška iná. A s tým, že pre nás to bol iba taký prestupný bod, kde odtiaľ sme chceli ísť ďalej ešte do posledného mesta, ktoré už je tam také hranici alebo tesne za hranicou Patagónie. Čiže sme tam vlastne strávili iba jedno pobedie a jedno ráno, keď sme sa odviezli autobusom na konečnú mestskou hromadnou dopravou a odtiaľ sme si dali taký mini hike na takú jednu rozhľadňu alebo také výhľadkové mesto, výhľadkový kopec. Tam sme proste zakempili na noc a na druhý deň sme si udrželi nádherný východ slnka s výhľadom na všetky tie jazera a pohoria v okolí. A to je akože najlepšia vec, čo sme mohli spraviť. Keby tam sa niekde ubytovame do nejakého hostelu alebo couchsurfing alebo kdekoľvek, tak nezažijeme to krásne prostredie toho San Carlosu, ktoré by sme takto potrebovali zažiť. Čiže to bolo dobré rozhodnutie. A odtedy sme sa potom už presunuli do Pukonu, ktorý už je naspäť Chile, ktoré je tesne teda už asi za hranicou Patagónie, ale ešte ho spomeniem. To už je región sopiek, je tam najviac aktívny sopiek v tejto oblasti. Spomenul by som dve, jedno je Osorno, ktorá vyzerá troška ako Fiji v Japonsku. A potom druhá Villarica, ktorá bola až v 2015 aktívna, niekedy na jar v marci a v júni má aj normálne, že chrýla lávu. A my sme tam boli teda už tesne pred novým rokom. A vlastne... A chceli ste nejaký poriadny ohňostroj, hej? Chceli sme ohňostroj, presne, tak sme chceli pozrieť hore a pár dní predtým, ako sme tam prišli, tak spustili znova treky hore na tú sopku. Tak sme to hneď samozrejme chceli zablokovať, sme sa tam vedeli dostať. Mali tam veľmi prísne opatrenie na to, že tým, že tá sopka bola aktívna ešte pár mesiacov dozadu. A v noci sme ešte videli presne nejaký červený opár a nejaké také iskričky, ktoré lietali z tej sopky.
takže vedeli sme, že to nie je úplne super bezpečné. No vidíš, na takej Sicílii sa s tým vôbec akože nebabrali, tam ťa pustili barzde. Tak toto bolo troška iné, že presne boli tam obmedzenia také, že nechceli tam púšťať turistov hore. Prvý tak deň, keď sme už tam chceli ísť, tak sme to museli zrušiť, alebo teda zrušila nám to tá agentúra, kvôli tomu, že tam práve bol nejaký oblak, ktorý by spôsoboval to, že by tam prižívala síry, bol na tej sopke. Si sa pridusili trošku. Áno, takže nás nepustili hore. Ale podarilo sa nám teda na druhý deň a to bol tiež krásny trek, alebo teda krásna turistika. Nebolo to náročné, on to nejaký necelý 3000 metrov má tá sopka, ale bolo to takže zážitok vidieť ten kráter a celý ten kopec. Takže na to, aby sme videli napríklad lávu, tak hneď guide chytil tak lávový kameň a hodil ho do toho kotla a po pár sekundách proste pekne vyletela láva, taký iba fusanec síce, ale takže tak sa nám podarí vidieť aj nejakú lávu, lebo z toho miesta, kde sme sa my dostali, nebolo priamo vidno do kotla. To miesto, kde sa predtým chodievalo pred tou erupciou, tak bolo vidno aj kotol a to sme my žiaľ nemali tú možnosť, ale aspoň sme takto videli lávu a výborné bolo cesta dole, kde sme dostali každý do výbavy takú ten lopar, alebo ako sa to nazýva, na sneh. Špíkanie, pekne. Presne tak. A to každý dostal a boli tam už vytvorené také tobogány a vlastne celú tú sopku sme zišli po zadku a bolo to veľmi rýchle a veľmi pekné. No ale na tej sopke sa neližuje, hej? Nie, akože bolo tam nejaké lyžiarske stredisko, ale myslím, že je už nefunkčné a zavreté. Už v tom čase, keď sme tam my boli, tak to vyzeralo takže schátrane. Takže, ale možno to bolo kvôli tým erupciám, alebo neviem prečo, ale už tam už to nebolo funkčné. Ale všimla som si, že sú tu nejak, akože na mape, keď to sledujem presne toto okolie, že sú tam nejaké iné ski strediska, že asi sa tam teda lyžuje bežne. Áno, aj práve tie Ušuaje sú tie stredisko, v tom San Carlos de Bariloche je to najväčšie. A takže tento Pucón je celkovo taký známy tým, že tam je veľa športových aktivít, že my sme tam požičali bajky, išli sme tam raftovať na takých, oni to volajú daky, to je vlastne taký raft pre jednu osobu. Spali sme tam takú divokú rieku. Takže tých aktivít pre športovcov a pre športovchtivých tam bolo viacero, takže sme to takto po tejto stránke ešte vedeli užiť. Možno sme vás viac menej vôbec nespomínali ako gastronómiu, že snažíme sa, aj keď sme išli okolo toho, tak sme snažili ochutnávať aspoň nejaké miestne veci. A napríklad túto sme sa teda v tom hosteli, kde sme boli ubytovaní, pýtali, že nech nám odporúči niečo lokálne, niečo kvalitné, niečo dobré. Tak nás poslala do takej drevenej búdy. Pani, ktorá tam obsluhovala, mala tak 180 rokov a nevedela samozrejme slovo po anglicky. Iba nám dala taký zdrav papiera, kde boli 4 nejaké názvy po španielsky. Translátor sme nemali, sme tam asi ten internet, takže sme sa nevedeli preložiť ani čo to vlastne je. Tak sme iba ukázali prstom a priniesla nám nejaké baranie, niečo, ale akože bolo to chutné, ale bolo to také, že to bol fakt, že plný underground. Od babky doma, hej? Také ale od babky doma ešte to je ako tak kultivované a toto bolo naozaj, že taká drevená chajda, kde ona to nejaké piecke vyrábala, sem tam sa iba nejaký robošti zastavili, ale bolo to naozaj, že typické domáce jedlo, ktoré robila, bolo to chutné, stalo to 5 korún, ale nevedeli sme, čo si objednáme, ale bolo to nakoniec chutné. Jasné, a to sú také najlepšie zážitky. Posledná nejaká moja taká otázka sú také praktické otázky. Teda keď si teraz naznačoval, že dohovoriť sa bol možno problém s babkou v drevenej budke, tak ako ste to riešili? Všade nie úplne bez problém angličtina. Nebol s tým žiaden problém. Akože sen tam možno, akože mal z jedného leta Španielsku, som mal pár základov španielčiny, ktoré som akože sa aspoň vedel spýtať na cestu a áno, nejaké úplne základné informácie som si možno vedel sa spýtať alebo dohovoriť, ale akože úplný basic. Ale gro veci po anglicky úplne bez problémov. Tým, že tam chodí relatívne dosť turistov, tak tam, kde chcú tých turistov a nejakým spôsobom poskytujú pre nich služby, tak nebol s tým problém. Jasne. A druhá vec je spojenie so svetom alebo nejaká navigácia, signál a tak ďalej, že či toto ste tam mali riešené. Lebo keď hovoríš o tom, že ste si hľadali trasy počas cesty a tak. Takže mali sme offline mapy, takže navigovali sme sa vedeli vždy a všade. A čo sa týka internetu, tak viac menej tým, že sme sa z jednej krajiny do druhej prechádzali, tak sme nemali ani ich dáta, ani a v tom čase ešte nebolo to asi úplne také dostupné. Hej, 2015-16 ešte rozmýšľam, že či bolo bežné kúpiť si simku a fičať si. Akože bolo to bežné, asi, ale asi sa na to nechcelo úplne riešiť, takže sme viac menej využívali Wi-Fi, kde sa dalo. Akože teraz, keď si tak spätne spomínam, tak myslím, že sme mali jednu simkartu takú núdzovú, keby bolo potrebné, ale mali sme ju nejakú nepotrebovali využívať, tie Wi-Fi sa dalo tam nájsť, takže sme si takto vedeli plánovať postupne v nejakých reštauráciách ďalší čas programu, kam pôjdeme a čo budeme robiť. Dobre, nakoľko dlho by si odporúčal takú návštevu Patagónie? Priemer. Akože ideálne podľa mňa aspoň, že mesiac iba čisto na Patagóniu. Keď si ho chce naozaj človek užiť úplne bez nejakého naháňania a má tam viac takých aj voľných dní, kde proste iba vie relaxovať nejakým spôsobom iba pri jazere a nič nerobiť, tak ten mesiac by bol super. Mm. A že keď sa niekto chce naháňať a má to podobne ako my, tak aspoň tie 2 týždne. Jasné. A ona je veľká, ako som povedal, že 1 000 000 kilometrov štvorcových, ale s tým, že väčšina časť je púšť, tak každý chodí iba na to pobrežie. Takže tam je gro tých vecí, ale aj tie presuny a všetko trvá. Takže
keď si to chce niekto užiť, tak ten mesiac super. Tak ďakujem pekne. Myslím, že tuto by sme to uťali. Vyčerpali sme náš čas. A teda veľmi sa mi páči návrh, čo si dal pre našich poslucháčov, že hodíme nejaké storky na Instagram, keď to budeme vysielať. Takže potom sledujte Just Trip It. Just Trip It. Just Trip It. Alebo Michal Foltín. No, aj tak, sa dá vyhľadať. Michal Foltín s Y. Neuveríš, že ja poznám Michala Foltína s Mekými. OK. Bratrne z druhého kolena. Ale som nepáčil to ičko tvrdé. Hej, chápem. Čiže áno, na Instagrame, a na YouTube ešte by som takového povedala, že tam máš tie videá stracované celkom pekne. Áno, tam mám zase aj iných ciest, ktoré možno tu niekedy odprezentujeme. No áno, však už sa veľmi chystáme na vašu svadobnú cestu na Madagaskare. To sa teším, keď prídeš s manželkou, keď dieťa vám trošku odrastie a budete sa môcť prísť obidvaja, tak sa veľmi teším, že vás tu privítam vo Všetko podcaste opäť. Teším sa na to veľmi. Dobre, tak ďakujem pekne. Ďakujeme aj vám, poslucháči, že ste nás počúvali. Keby ste mali nejaké dotazy, tak sa nám ozvite cez naše sociálne siete na Všetko podcast alebo na maili všetkopodcast@gmail.com. Ďakujeme a počujeme sa o týždeň. Ahojte. Ďakujem, ahojte.